a dneska budeme hrať za Franklina a zdravím tú Macicku. A Macicka mi napísala, že mám s tým jeepom, s tým autom nabúrať, hej. Tak skúsim, dúfam, že sa mi to tam správne, ale ak nie, tak ukradnem iné auto a bohužiaľ budem musieť iným, lebo a pozrieme to. Počkajte, dúfam, že to tu je to auto. Máš dobrú kondičku. Áno, je to tam. Dobre, super. Maticka, splním ti tvoje pranie. A nabúram to napríklad do kopca. Idem na... počkajte, ja vám ukážem, čo tam búram. Viete, aké sú to tie kopce? No, tak tam sa dá také akoby stanty. A neviem, či chceš, Macicka, aby som to do vybuchnutia, alebo aby som zomrel, takže... No, už teraz som ti to nabúral, takže... Môj Bože, ty to môžete spať. Ďalšie nabúranie, takže... ideme. Tam. A Macicka, máš u mňa odber. Takže... to som zapovedať, hej. Okej. Hej, čo to ide? Už asi viete, ale keď hráte GTAčko, že kam to smerujem. Do takýchto, neviem čo, do kameňov, krátku, tak toto by bol stun jump, to je stun jump. Určite. Stun jump. To kráda, to ma nezaujíma. Si povedali sám, keď má blokonicu. Ja. Dostal by som peniaze, ale už teda, som to zachránil 50 krát, ale na čo? Málo peniaze, tak dostal tak ne. No, takto, teraz. Na bude. Nepodarilo sa to, prepáč, Macicka. Okej. Ešte raz. Nabúram to, ne. Škoda. No, takže idem to nabúrať. Tak, idem do toho. A teraz. No, idem na kopec a tak to nabúram. OK? Dúfam, že to nebude vadiť. OK, Macicka, je to dosť rozbité. Vieš čo? Teraz ho robím.